Ahojte, dnes sa pozrieme na nový Canon R5 Mark II a porovnáme ho s predchádzajúcou verziou. Čo je nové a stojí to za to? Najväčšou novinkou je úplne nový 45 megapixelový double stacked full frame snímač s rýchlym čítaním signálu, ktorý minimalizuje rolling shutter efekt. Vylepšenie dostala aj elektronická uzávierka, ktorá dokáže snímať až 30 snímok za sekundu. Vylepšený je aj autofokus s inteligentným sledovaním objektov. Prináša novinky, ako napríklad zaostrovanie pomocou oka a funkciu flicker-free v elektronickej uzávierke. V oblasti videa nás privíta obrovské množstvo kombinácií. Zatiaľ čo R5 sme videli natáčať RAW iba v 8K, tu môžeme zvoliť aj komprimovaný RAW, a to aj v 4K rozlíšení. Ak ale RAW nie je pre vás, nájdeme tu C-Log 2, čo bolo doteraz dostupné iba na Cine kamerách ako R5C alebo C70. Nový model zvládne aj duálne snímanie, teda fotografovanie počas natáčania videa. Za zmienku stoja aj nové LPE6P batérie, ktoré podporujú nové funkcie vrátane ventilátora v gripe, čo určite bude dôležité pri natáčaní v horúcich podmienkach. V konečnom dôsledku, ak máte starší R5, nový R5 Mark II prináša zaujímavé vylepšenia, najmä v oblasti redukcie šumu vo videu. Ak robíte video v náročných svetelných podmienkach, upgrade môže byť pre vás rozhodne zaujímavý. Ak by ste mali ďalšie otázky, neváhajte sa opýtať našich expertov, ktorí vám radi poradia.